Áno, to som ja. A určite sa pýtate, ako som sa dostal do tejto situácie. Mikuláš! Ty vole, ďakujem, český Mikuláš. Merci, San Nikolás. Čo? Čože? Kde to som? Prosím, sadnite si. V Čertovskom klientskom centre. Vítajte. Máme novú firemnú politiku pre špeciálnych budúcich zákazníkov, ako ste napríklad vy, a navyše vy s takou unikátnou smrťou. Pardon, aká smrť? To nemôžem povedať, pokazilo mi to zábavu. Naspäť k práci. Keďže chceme nadobudnúť nový vzťah s našimi zákazníkmi, ako pozerám, tak vy tu budete veľmi dlho. Takže, aby som nekrátil váš drahocenný čas a mohli ste sa vrátiť hore a hrať sa s tým, čo vám dal Mikuláš, poďme riešiť nejaké neresty, čo tu máme. Keďže nám prišlo konečne ročné zúčtovanie hriechov. Nádherná disketa. Lenže u nás hore už je 21. storočie. To si vážne myslíte, že tempom, akým ťažíte nerastné suroviny, že vám ten luxus vydrží? V čase vašej smrti toto bude najlacnejšia varianta, takže si to láskavo uchovajte. Sú tam všetky vaše hriechy, aj také tutovečky, ako pozerám. Smajlík na videu, kde babke spadne vajce na hlavu? Ďalej tu máme čítanie iba nadpisov, bez toho, aby sme čítali celý nový článok, zasievanie zla a nenávisti na sociálnych sieťach. Wow, to sa nestalo. Nie? Takže úplne v pohode si môžeme prejsť celú vašu históriu prehliadania na internete. Nie, len to nie. Dávam peniaze, dušu, chuť do života, len to nie, prosím. Nie, upokojte sa. Tu nie ste v slovenskom autobazáre. Ako ste si mohli všimnúť, tak už nerozdávame uhlie, ale solárne panely. Sme o mnoho viac ekologicky, odkedy dodávame na Island teplo. A navyše uhlie ste už aj tak všetko vy vyťažili, aby ste si hore spravili vlastné peklo. Každopádne, podpísali ste, že súhlasíte s použitím súbory cookies a automaticky máte stredne pálivý balíček Golden 666 bez polpenzie a wellnessu u nás. Malo by to všetko súhlasiť pán Horvát. Horvát? Ja som šlesár. Horvát je sused od vedla. Ako občas sa nám miešajú balíky a zásielky a navigačka posiela kuriérov niekde úplne do prdele. Naposledy som dostal list od jeho mamy aj so sladkosťami, takže to som musel mu vrátiť. Takže toto všetko je vyriešené. Je to omyl, takže sa mi to vymaže. Že? Ale vy ste už podpísal zmluvu. To mám ísť do pekla za niekoho úplne iného, kto sa smeje vykoteným babkám na schodoch? Môžete do 14 dní podať písomné odvolanie a potom Čertica to do 30 pracovných dní preverí na kontrolnom úrade. Ako nikdy som si nemyslel, že použijem túto vetu, ale chcem hovoriť s vašim manažerom. Obávam sa, že to nebude možné, pretože práve zasadá parlament, takže bude dosť zaneprázdnený. Tak ja počkám, aj keď tu budem musieť čakať veľmi dlho. Niečo neskutočné.
Kde tu máte večný plameň? To je zakázané fajčiť. Čo? Aj grilovanie a opalovanie to máte zakázané? Cigarety uvoľňujú dopamín, čo to je veľmi prísne zakázaná látka a navyše z celých týchto magmatických ohorenín je to nafajčené až, čiže sa to nedá poriadne pracovať. Ale ak chcete, počkajte, ja si tomu niečomu zatiaľ musím vybaviť. Ak chcete, môžete si prečítať literatúru, ktorá spôsobila najväčšie utrpenie ľudskému pokoleniu, čiže Kladivo na čarodejnice, Mein Kampf, alebo príklady z kvantovej mechaniky pre základné školy. Ináč, nemali by ste mať Apple, keď už váš šéfino naviedol Evu na zlé chodníčky? Kebyže čítate svoju Bibliu pozorne, tak by ste zistili, že sa tam nespomína žiaden konkrétny plod, ale medzi nami tu, tak vám môžem povedať, že to bola borievka. Preto tu máme na pite iba teplú borovičku, nič viac. Kebyže sa nad tým aj zamyslíte, tak po akom inom plode by ste sa zobudili holí, bosí, rozmrdaní uprostred púšte? Zvyknúť si na teplú borovičku. Značím si. Ináč, máte tu aj nejaké zvieratá, bojových psov a tak ďalej? Tie nie. Ale máme tu mačky, komáre a kysučanov. A občas sa to potuluje El Chupacabra. Mám to. Nie, prosím, neubližuj mi, nie, prosím, nie.